Priatelia, možno si ešte pamätáte občiansku aktivitu, ktorou sme zabránili, aby prebytočné jedlo z reštaurácií končilo v koši, a vlastne sme to nazvali, tú aktivitu, že jedlo patrí na stôl a nie do koša. Chcem povedať aj aktivistom v iných mestách, že je možné pomôcť núdznym jednoduchým spôsobom, pokiaľ reštaurácie vidia, že pred ukončením predaja menučiek im ostáva ešte pomerne dosť jedla, alebo aj 1-2 menučka, a chcete aj toto rozviesť, tak vám ho môžu za symbolickú cenu predať, to menučko alebo tie menučka, a vy môžete tieto menučka rozviesť ľuďom, ktorí naozaj sú v núdzi. Myslím si, že tu je jeden vážny problém, a to je to, že reštaurácie nemôžu tieto menučka dať zadarmo, musia sa nejakým spôsobom predať, už za akú cenu, symbolickú, alebo nejakým spôsobom sa musia predať. A myslím, že má byť prijatý nový zákon a v rámci Európskej únie sa rieši to, že prebytočné jedlo z reštaurácií bude dokonca reštaurátor, alebo ten, kto prevádzkuje reštauráciu, povinný darovať zadarmo, keď teda nepredá, aby neskončilo v koši. Takže tá absurdita Európskej únie, že najskôr nám zakážu pomie pre zvieratá, potom zakážu zadarmo jedlo pre núdznych, potom riešia, ako toto jedlo pre núdznych im zase poskytnúť. Za mňa Európska únia to je kolotoč hlúpostí kolom dokola. Každý z nás môže urobiť aj mimo nejakých nariadení a usmerení Európskej únie niečo pre svoje okolie. Priatelia, nie je to zložité urobiť takúto vec. Môže to akýkoľvek aktivista v ktoromkoľvek meste, a je to naozaj za minimum úsilia a finančných zdrojov urobíte naozaj maximum užitočnej veci, pretože ľudia, ktorí skutočne nemajú dostatok jedla každý deň na stole, si to, že im dovezete tú potravu, naozaj veľmi vážia, verte mi. Keď vidíte tie rozjarené oči, ako sa veľmi tešia, že som prišiel, a keď dlhšie neprídem, tak sa ma pýtajú, či sa hnevám, alebo mi píšu, či sa hnevám. Nie každý deň je takáto možnosť, ale naozaj, keď to človek si prečíta, tak vie, že tí ľudia naozaj sú akoby veľmi opatrní v tom, či možno som sa pre niečo nenahnevala, či ešte prídem. Ale to nie je ten prípad, aby som sa hneval na niekoho, kto naozaj potrebuje pomoc.